Ešte som zabudol spomenúť jeho meno. Volá sa Peťo Košinár. Našťastie. Takže, dobrá správa. Mám rád príslovia porekadlá a po tom, čo som počul pred chvíľkou, som prišiel k veľmi nebezpečnému záveru. O 20 rokov budem bez práce. Nebude to kvôli tomu, že všetky deti budú vzdelávané doma, alebo kvôli tomu, že by odrazu školstvo sa tak prudko zlepšilo. Bude to kvôli tomu, že budú rozmýšľať inak ako tie dnešné. O tom, ako funguje dnešný svet, v tom elektronickom, nie v tom fyzickom, ktoré tu máme, o tom vám idem práve porozprávať. Moje meno je Peter Košinár a pracujem v jednej z tých firiem, ktorá to tu tak trochu nejak sponzorovala, či partnerovala, či čo to. To nie je podstatné. Ja nerozprávam o firme, ja rozprávam o veciach, ktoré sú zaujímavé. Takže, chvíľa napätia. Stlačím tlačítko a nič. Čo sa s tým ešte dá spraviť? Víťaz. Dobre, toto bola ukážka niečoho, čomu sa štandardne povie, to je počítačový vírus. Ono to sa to pokazilo, ono to nefunguje. Takže ja urobím to podstatné a spýtam sa vás oveľa zaujímavejšiu otázku. Čo je to milión? Viete? Neviete? Čo si predstavíte, keď poviem milión? Akože je to napísané, pekné slovo, je tam jednotka za ňou 6 nul. Predstavujete si pod tým baktérie? Predstavujete si pod tým galaxie? Noro tu rozprával o tom, že ako sú bilióny a bilióny galaxií. Sú ľudia, ktorí si pod tým predstavia počet narodených detí. Sú ľudia, ktorí si pod tým predstavia množstvo škodlivého softvéru. V mojom prípade je to niečo iné. V mojom prípade je to zárobok. Nezarábam toľko, nie som to ja, ktorý by toľko zarábal, ale spýtam sa vás také, že za koľko by ste zarobili 1 000 000 eur? Podľa toho, čo som si pozrel nedávno v nejakom časopise, som sa dočítal, že priemerná mzda na Slovensku v minulom roku bola 770 eur za mesiac. A vyšlo mi z toho, že keby vám štát z toho vôbec nič nezobral, tak ani za 100 rokov nezarobíte 1 000 000. Na druhej strane sú ľudkovia, ktorí dokážu zarobiť 1 000 000 za rok. To bolo pred 3 rokmi. Ktorí dokážu zarobiť 20 miliónov za mesiac. To bolo pred rokom. To sú tí, ktorí stratili morálne zábrany a zneužívajú iných. Zneužívajú iných v inom svete, ako v tom, v ktorom sú títo navyknutí fungovať. My fungujeme v tom reálnom svete, v tom, ktorý poznáme. Vidím strom, vidím trávičku. Nevidím trávu, vidím trávičku. Čo sa ale deje, keď prídem? Čo sa ale udeje, keď v tom skutočnom svete niekto začne pracovať a interagovať s tým virtuálnym? To, čomu hovoríme internet, to, čomu hovoríme sieť. To elektronické, na čo sa používajú zariadenia, ktoré jeden výstup je tam, druhý je tam, ďalší je tam. Dovnútra toho, kto z vás vidí, ako tam veci vo vnútri fungujú? Sú ľudia, ktorí rozumejú tej elektrickej časti. Sú elektrotechnici, vyznajú sa v detailoch, ako behajú elektronika diaľ, vedia, aké napätie kam majú zapojiť. Sú ľudia, ktorí sa vyznajú v iných častiach. Tí, čo sa vyznajú v tom, ako funguje logika, aké veci sa tam posielajú, čo je významom tých jednotiek a nul, ktoré tam behajú. Ale stačí to? V tom reálnom svete tiež, keby som vám napísal Maxwellove rovnice, tak z toho sa dozviete presne, ako funguje elektrodynamika. Ale na čo vám to bude? To si nestačí na to, aby ste pochopili krásu, aby ste vedeli interagovať s ľuďmi. To je málo. Ten exaktný popis je málo na to, aby ste vedeli pochopiť svet. Možno aj ten exaktný popis toho virtuálneho je málo na to, aby ste v ňom vedeli fungovať ako ľudia, ako tí reálni ľudia. Tie svety sa líšia. Základná vec, ktorej sa líšia, je tá, že v tom súčasnom svete, v tom reálnom, sa veci nekopírujú, neklonujú. Nie je to kvôli zákazu etickej komisie, tá možno zakázala klonovať ľudí, ale je to kvôli tomu, že sa jednoducho naklonovať nedajú. Kolegovia fyzici by povedali, že tam je taký no cloning theorem, veta o neklonovaní. To s tým nemá tiež vôbec nič spoločné. To, čo je podstatné, keď je nejaká vec, prezentovátko, ktoré chytím a presuniem na iné miesto, ono na tom pôvodom nezostane. V elektronickom svete sa veci môžu kopírovať, môžu sa množiť, môžu pribúdať a každá kópia je presne tak dobrá ako originál. Keď niekto niečo skopíruje, nezanechá na tom otlačky prstov. Nezostanú po ňom stopy, ktoré by ho umožnili ľahko nájsť. Ten akt kopírovania vyrobí identickú vec. Identickú, rovnako použiteľnú, rovnako zneužiteľnú. Dobrá správa je, že v tom virtuálnom svete niektorí z nás už fungovať vedia. Väčšinou to nie sú tí, ktorí sú starí. Väčšinou to nie sú tí, ktorí sú čerstvo narodení.
Je to niečo medzi tým. Tí, ktorí sa s tým svetom stretli. My sme prvá generácia tých, ktorí pracujú s počítačmi. Tí, čo boli starší, teraz nehovorím o veku, sú medzi nami starší, sú medzi nami mladší, ale hovorím o tom, že to sú prví ľudia. Nikto z našich rodičov nebol ten, ktorý by naozaj aktívne pracoval s počítačmi. Aspoň teda predpokladám, že nikto nemal v doma nejaký tajný počítač, o ktorom by nikomu nepovedal a vynašiel 50 rokov pred ostatnými. Možné to samozrejme je. To je ale... To je ale vec. To je nový svet, do ktorého sme vstúpili. Každý sa v ňom začal nejak správať, každý preberá nejaké vzory, každý sa učí. Tento svet je ale oveľa mladší ako ten, ktorý poznáme. Skúsenosti, ktoré máme v tom reálnom svete, tých je veľa. Tie boli získavané za dlhé roky. Tie boli vybudované postupne. Ten virtuálny svet má možno 20 rokov. Keď som bol veľmi na deti, tak poviem, že 26 rokov. Je to trošku mladšie ako ja. To je tak jediné, to podstatné. Za ten čas sa nedalo vybudovať toľko znalostí, toľko informácií, toľko vecí, toľko vedenia o tom, ako veci fungujú, ako v tom reálnom. Tie skúsenosti, ktoré ste nadobudli, potrebujete niekomu odovzdať, aby sa ďalej skultivovali. Dá sa to odovzdávať tak, ako sme počuli pred chvíľkou. Vzdelávať doma, vzdelávať v škole, učiť sa a tak ďalej. Ale veľakrát tam pomáha pýtať sa. Mnoho ľudí má problém s tým, že vedia, že napríklad ich dcéra alebo syn sa v počítačoch vyzná, oni niečo nevedia. Ale to je veď hamba spýtať sa syna, akože, ako to funguje. Ak ste videli komédiu Marečku podjetý mi pero, tak tam bolo. No a to udeláš jak? Hovorí syn otcovi a otec synovi. No počkej, jak ja udelám? Skúšiš ty mne nebo ja tebe? No jo, ty mne. Takže skutočný stav bol presne opačný. Otec si nepriznal to, že niečo nevie, ale napriek tomu sa to chcel dozvedieť. To nie je hanba nevedieť niečo a spýtať sa. Oveľa väčšia hanba je nepoučiť sa alebo sa nespýtať vôbec. Lebo tým zostanete hlúpi. Kto je hlúpy? 3-krát skúpi. Toto je svet, ktorý sa musí vybudovať postupne, nie naraz. Sú tu také krásne veci, ktoré sa učia kde? Neviem. Ja nie som kognitívny psychológ, ja neviem, kedy sa takéto veci deti učia. Že červená znamená stoj, zelená znamená choď. Ale viem, kedy sa naučia, že na linku sa má klikať. Ak je to počerknuté a modré, kliknite na to. To sa naučia od svojich rovesníkov, od otca, od kohokoľvek to vypozorujú, že toto sa robí. A je to dobré? Je dobré klikať len tak na čokoľvek, čo vidíte? No odpovede samozrejme z môjho pohľadu, že nie. Ako ja vidím množstvo prípadov, keď to je veľmi zlá idea. Stále ich je oveľa, oveľa viac. Stále ich je oveľa, oveľa viac tých, kde sa to vyplatí, kde je to, čo hľadáte. Klinka naozaj vedie tam, kam treba. O tom je celý pojem hypertext. To bol kedysi taký dobrý názov. Dnes to už nikto nenazýva inak ako web. Prepojené veci. Z jednej môžeme prísť na druhu. Z jedného zdroja informácií na druhý. Pozriem si niečí blog, dozviem sa tam o novorodencoch, kliknem si, novorodenec, dozviem sa, ako vyzerá, ako postupne rastie. Či 700 minút je magická hranica a podobne. Naštudujem inú štúdiu, nájdem tam PDF, v ktorom sa niečo píše. Ale napriek tomu, aj v tomto svete, prekvapivo, nie sú tam iba dobrí ľudia, ktorí sú všetci spolupracovať. Tak to bolo kedysi dávno, keď internet začínal. Bola taká spolupráca, to boli kamaráti. To boli vedci, ktorí sa navzájom zdieľali dáta. Nemali problém, že niekto použije jeho počítač a podobne. Nikto tam nemal proste niečo tajné, čo by nechcel pustiť. Samozrejme, boli také veci, ktoré boli tajný výskum a podobne, ale to bolo na inej úrovni tajnosti, ako to, že by ste si niekoho nemali radi. Že by bol niekto váš nepriateľ, chceli by ste mu uškodiť, zmazať jeho súbory, na ktorých pracoval, do ktorých investoval ťažkú námahu niekoľko rokov. To by čosi, čo nebolo tak príliš mysliteľné. S tým, ale koľko ľudí na ten internet prišlo postupne, tak tento stav sa zhoršil. Je tam časť tých, ktorí sú zlí. Je tam veľká časť tých, ktorí sú dobrí. Je to podobné, analogické, ako v reálnom svete. Sú tam tí, ktorí sú zlí, sú tam tí, ktorí sú tí dobrí. Tých dobrých je omnoho viac. Ale napriek tomu počúvame hlavne o tých zlých, čo urobia. Málo kedy čítate, že požiarník zachránil mačku alebo doniesol topánky. Oveľa častejšie počujete, že niekto niekoho zabil, niekto niekoho okradol. To sú tie veci, ktoré sú zlé. Dobrá správa je, že pokiaľ sa o nich dočítate v novinách, znamená, že sú zriedkavé. Až budú tak časté, že o nich už nebudete čítať, tak to až bude zlé. Vtedy už bude neskoro. Našťastie je šanca tomu pomôcť. Vzdelávaním sa a pýtaním sa, či už detí alebo starších, nie je problém niekto mu povedať, babička, urob toto. To je väčšinou, tá najstaršia generácia sú tí, ktorí sa boja veci, ktorí nemajú problém sa niečo spýtať. Tá stredná sú veľmi často tí, ktorí sa to považujú za hanbu. Ja to predsa nemôžem spraviť.
Však ako to jak by som vyzeral pred svojim synom. To je hlúposť, to je nezmysel. Syn toho môže vedieť viac a veľakrát vie. A áno, môže byť účelový, môže si povedať, že dobre, ja ti to poviem ocko, ale zaplať mi toľkoto, alebo zvýš mi vreckové, alebo ešte zábavnejšie, že ako, no ale budem môcť dostať pri počítači ešte o hodinu dlhšie. To ale nie je dobrá cesta, to je úplatkárstvo, to je síce čosi, čo je užitočné ich naučiť, ale nie používať, ale bojovať proti. To vzdelávanie a učenie je potrebné na všetkých úrovniach a nie na úrovni školskej, kde niekto príde a prečíta si v učebnici 3 riadky pod sebou. Také veci sa zabúdajú. Neviem, či viete, ako vyzerá to, ako keď sa študent učí na skúšku. To je, že nič nevie, potom odrazu vie, potom zabudne a pokračuje ďalej. To je tá krivka, ktorá vyjadruje to, že ako vyzerá učenie sa na skúšku, ktorá ma nezaujíma. Predo mnou bol krásny príspevok toho, ako sa dá ten záujem udržať. Ten záujem musí vychádzať z toho, kto sa učí, nie z toho, kto ho učí. Ten, kto ho učí, môže byť entuziastický, môže byť zaujatý, ako sa mu páči, ale to nestačí. Je potrebné, aby ten záujem vychádzal z toho, kto sa chce učiť. Ten je ten, ktorý má šancu niečo sa dozvedieť. Ten je ten, ktorý má šancu to ďalej zveladiť a spôsobiť zlým v budúcnosti ťažkosti. Nie tak, že by ich prepadol, ale tak, že sa nestane ich obeťou. Ja tu mám taký zoznam slov. Je ich tam dohromady 6. Čo medzi ne nepatrí? Vie niekto? Všetci mlčia, čiže nikto nevie. Dobre, alebo druhá možnosť, dozvedeli ste sa, že mlčať je zlato, čo je tiež pravda. Z týchto vecí medzi ne, podľa mňa, nepatrí súkromie. Nepatrí tam preto, lebo tie ostatné veci sú tie, ktorých sa niektorí ľudia boja. Mnohí ľudia sa boja lietať, mnohí ľudia sa boja učiť v škole matematiku, mnohí ľudia sa boja jadrových reaktorov, ďalší sa boja toho, že budú sami, ďalší sa boja zubára. Súkromie je iné. Súkromia sa ľudia neboja. Oni sa boja oň. Oni sa boja o svoje súkromie. To je tá vec, ktorá im chýba. To je to, čo by sa sťažovali, keby im niekto ukradol. Kto by mohol, ako sa kradne súkromie? Ako prídem k vám, teraz ako otvorím niečo skrinku a teraz vyberiem 5 kg súkromia a odnesiem si ho domov? No, asi nie. Mám tu ešte druhý zoznam, na ktorom sú 4 mená. Keď ich nepoznáte, tak ten prvý a ten tretí, to sú páni, ktorí založili Google. Ten štvrtý založil Facebook. Ten druhý, to nie je pán, to je dáma. Kto nepatrí sem? No, sem v skutočnosti nepatrí matka. Lebo veľakrát o vás vie, nie kvôli tomu, že je žena, ale kvôli tomu, že o vás veľakrát vie menej ako to, čo sa zdôveríte iným. Ako to, čo sa zdôveríte Google. Ako to, čo sa zdôveríte Google, ako to, čo píšete na Facebook. Neviem, či viete, čo vaše deti píšu na Facebook. Veľakrát tam napíšu niečo, ako napríklad, že práve som došla domov a mama mi vynadala za to a to. Ale bez toho, aby ste boli jej priateľkou, v zmysle Facebookovom, nie skutočnom, tak sa to možno nedozviete. Možno aj kamarátky o tom budú vedieť. Možno sa to občas dozvie pán Google. Keď si vyhľadáte svoje meno, občas sa nestačíte čudovať. Ja som sa o sebe dozvedel tiež veľa zaujímavých vecí, keď som sa vyhľadal. Našťastie to boli moji menovci, nie ja. Dozvedel som sa, že riadím akúsi firmu a myslím, že som aj biatlonista alebo niečo také. To nie je až tak podstatná vec. Z tých informácií sa dá veľa vyťažiť. Na tom je založený Google, na tom je založený Facebook. Tie informácie, ktoré im poskytujete, oni z nich ťažia. Oni vám dávajú reklamu. Oni vám dávajú reklamu, ktorá by vás mohla zaujímať. Podľa toho, čo hľadáte, podľa toho, čo píšete, kam sa pozeráte, na aké linky klikáte. Oni o vás vedia veľmi veľa. A zamyslite sa nad tým, keď chcete niečo, aby to bolo neverejné. Je rozumné to vycapiť niekde, kde to možno bude vidieť časom každý? To časom nemusí byť o 100 rokov, keď sa všetky archívy odtajnia. Toto nie je v žiadnych tajných archívoch hlavne. Ale to môže byť napríklad o 2 dni, keď sa niekto vo Facebooku sekne a spôsobí, že všetky veci budú vidieť. Alebo keď sa zmenia podmienky používania. Ak ste si všimli, tak pri registrácii na všelijaké stránky sa podpisujú také veci, že terms of use, čiže pravidlá používania a podobne. A väčšinou v nich je taká magická formulka. No a tieto podmienky sa môžu zmeniť kedykoľvek a bez toho, aby sme vás za to upozornili. Vy si to musíte sledovať sami. Tak schválne. Koľko z vás pravidelne tieto veci sleduje? Výborne, vaša odpoveď bola očakávaná. Toto je to, na čo ľudia častokrát narážajú. Si myslia, že keď niečo je napísané na sieti ako súkromné, že to súkromným aj bude. Nie. Keď to dám von, tak to bude možno vonku. Keď to dám do počítača, bude to v počítači. Keď to dám do mobilu, bude to v mobile. A počítač, mobil a podobné veci nie sú ja. To je nejaké zariadenie, ku ktorému môže mať prístup niekto iný. Niekto iný fyzicky, ale aj niekto iný z opačného konca sveta.
Vo všeobecnosti platí, že počítače nezvyknú klamať. Same od seba nemôžu klamať. Klame ten, kto sedí za nimi. To je ten, ktorý tam môže poskytnúť falošné veci, môže o sebe tvrdiť nejaké nezmysly. Môže sa vám nahovoriť, že ja som váš priateľ a potrebujem od vás súrne $100, lebo som momentálne na pustom ostrove a mám tam internet. Toto sa môže stať, keď sa tí, ktorí ten internet používajú, naučia nedôverovať všetkému, čo vidia. To bude dobrý stav. Toto je vec, ktorá platí globálne. Treba všade nad všetkým rozmýšľať, lebo internet nie je lokálny, internet nie je dedina, internet je všade. A to je podstatné, za tým sa zamýšľať. Keď niekto na vás útočí, môže byť to nepriateľ z opačného konca sveta. Jeho nemusí zaujímať vy. Od jeho cieľom môže byť akurát niečo z vás získať. Každý človek sám o sebe je človek milión. Ale to neznamená, že keď ste nezaujímaví kvôli počtu, že vy sa obeťou nestanete. Alebo vy. Ktorýkoľvek sa z vás môže stať obeťou, nie úmyselne, ale náhodou. Dobrá správa, dorozprával som. Rozprávka žiaľ nekončí. Ten príbeh sa neskončil tým, že som dorozprával. Ten príbeh sa skončí až vtedy, keď všetko zlo vymítime, čo tak skoro nebude, v rozprávkach to býva rýchlejšie, ale hlavne vtedy, keď ľudia zmúdrejú, prestanú nalietavať na veci, ktorým by v realite nikdy neuverili, ale vo virtuálnom svete ich považujú za reálne, samozrejme, výhra v lotérii a podobne. S tým si sa určite stretli už aj vy. Tým vám ďakujem za pozornosť a rozprávky je naozaj teraz už koniec.